Presne pred 2 mesiacmi som stal na rovnakom mieste a prezentoval vám víziu 3 krásnych rodinných domov s novou asfaltovou cestou a osvetlením. Dnes je všetko úplne inak a vízia sa zmenila na skutočnosť. To znamená len jedno, čo majiteľ splní, to aj dodrží. Sme v Gomboši a za mnou sa nachádza váš nový domov. Za 2 mesiace sa toho zmenilo naozaj veľa. Z 3 domov máme na predaj už len 2, vďaka jednej úspešnej rezervácii. Oba zvyšné domy sú identické a stoja na pozemku s výmerou 588 m štvorcových. O pár mesiacov si tu môžete užívať váš nový domček s podlahovou plochou 115 m štvorcových. Súčasťou domu je aj garáž, vďaka čomu sa do domu dostávate suchou nohou. Tak poďte dovnútra, nech vám to tu ukážem. Ide o štvorizbový dom s množstvom úložného priestoru. Má 2 detské izby, spomínanú garáž s výstupom na povalu, spoločnú kúpeľňu, samostatné WC, komoru, šatník, práčovňu, kuchyňu, obývačku a spálňu s vlastnou kúpeľňou. Ja vy si to neviete predstaviť, tak pozerajte. Je to dokonalé miesto pre vašu rodinu. Výhľad z izieb na celú záhradu s bazénom, krásne francúzske posuvné dvere, predpríprava na solár, vonkajšie žalúzie, krb, tepelné čerpadlo. Tento dom má jednoducho všetko. Chýbate už iba vy.